Poďme sa budeme vlastne zostrihať, upraviť jedno videjko, aby ste videli, ako to u mňa funguje. Vidíte, že tu sú už vlastne tie tri, tu sú vlastne jedno, druhé videjko, ktoré už som vlastne dala na YouTube. A toto je videjko, čo som robila kamarátke. A tu som asi robila kamarátka a hej, presne. Takže ideme na nový projekt. To je ono, to video. Vyberieme si jednu ponuku. Robí to všetko v Samsunge. Chceme k tomu pridať nejaké audio, sound, nejakú hudbu. Ešte neviem, akú pridáme. Asi bežiu. Hej, tu čo vždy skoro. Teraz to vlastne ideme pozrieť, upraviť. By sa to trošku zostrihla. Koláčika, jak sa to strihla? Ja som toho nestrihla. Aha, koniec je dobrý, takže to sa dalo len dve. No to bolo niekde reklama, ktorú by som chcela vymazať. Presne to. To príde skoro nej. Od. Ja neviem fakt, ja som už veľmi dlho nestrihala videjko. Tak ja si to tam pozrieť, ale vidím, či sa mi to bude páčiť, že som dlho nestrihala videjko. No, dobre, toto nie je hudba, takže to si neviem prejde ešte hudbu. Jo, presne, tu si ideme prejde hudbu. Vlastne už nie je hudba, takže si musím zase hudbu. Takže, ktorú si vyberiem. Plus. A tá hudba vlastne toto je to, hej. A vlastne tu už si len vypočala, jak sa vedú. A už si vlastne zase pridám hudbu ďalšiu, ako chcem. Ako znie táto. Tuto si pridám. Dobre, hej, tu sa mi hudba zase skončila, tu si zase idú hudbu. Toto videjko ani neskračujem, ani nič. Chcem, aby ste videli rovno celý ten proces, ako to robím. Takže preto sa zase proste úplne radú hudbu, ktorá sa páčiť. Tu si tam pridáme. A vlastne to tá hudba je zase dotade to. A vlastne bez toho odtade to. Bez toho takto sa dáva hudbu pridať. Proste hej. To pridám. A dúfam, že to už do konca. A ešte musíme nakoniec pridať vlastne nejakú úplne inú hudbu, záverečnú. Takže už vieš, že končíme. Čo je toto? Pridám. A už sa vlastne hudba tiahne. Do konca vlastne. Takže ideme sa celé pozrieť.
Dobre. Je táto hudba tiež, okej. Keďže to je... Dobre. Okej, je to úplne okej. Si to scénke, si chcem vlastne už pridať nejaké také záverečné, takže ahojte. Také vieš, nejaký nápis. Tu. Troška si tam, hej, som taký nadpis pre vás. Jaké toto videjko vydám? Ja tieto videjko vydám naraz. Bude sa niečo naraz. Tak asi. Čo by to dal? Dobre, tak počkaj. Dobre, tady to. Blízko si ich dala. Si dala sem toto. Nie, toto by som dala hen. Toto som vlastne a hej. Hej, a tu by som to zase stopla. A hej, a ideme tak prísť. Text. Toto je to z kratších videí, toto je jedno z kratších videí, hej. Páčilo sa... Jo, to je dobré. Áno, tak ideme sa to povedať. They like. Počkaj, aby som toto zostrihla rovno celé. Toto. Toto kompletko by som najradšej zostrihla. Len počkajte, musím na to ísť. Zostrihla by som to najradšej. Abo sem by som pridala, páčilo sa vám videjko. Aha, aha.
Hudby, ktoré nie sú zadarmo. Tebe je. Ja som tam dala asi hudby, ktoré nie sú zadarmo. Takže som v pí. Čak. Podarí sa mi to nejako uložiť, alebo nie? Nepodarí sa to uložiť bez toho. No, takže musíme začať úplne znova. Si kokos, ja toto video bude 20 minút. Tak strašne. Vidíte, že to je vôbec, ale že vôbec. Dobre. Zdieľať projekt. Že by sa to podarilo? Nie, musím to zaplatiť až potom. Dobre. My sa ľudia už len na budúce poučíme. Že máme robiť pobyty a máme si najprv pozrieť, že či idem pozrieť, možno to uložilo, vôbec neviem. Vidíte, že to nie je vôbec, ale že vôbec. Taká práca. Takže uložilo to bez tej hudby. Takže musíme ísť do Capsudu, musíme to robiť vlastne celé na novo, zostrihať to celé na novo, urobiť to úplne celé na novo. Ja som zvedavá, koľko bude mať minút toto video. Dobre, takže tento projekt je úplne na nič, môžeme zaplatiť. No, nemám ako zaplatiť, nemám účet. Takže môžeme zrobiť, už tam nebudem nič strihať, vlastne ja už nevládam, proste už tam dáme len tie hudby a zostrihame to, no dobre, tak to musíme tak rozostrihať. Je to ťažké. To uznávam. Je to ťažké. Ale my si už dáme pekný pozor na to, aby sme tam nedali debiliny. Plus. Hej, pekný, hej, poďme mi to plus. Dobre, asi to pôjde po koniec až. To bude dobré. To bude dobré, tak to pôjdeš po koniec. Ale tu som chcela prejsť ešte inú hudbu. Ale my sme sa už poučili. Keď sme spojené. Tu bude iba tak úsak. A tu máme zase ďalšiu hudbu. Proste, dúfam, že toto už vyjde. Ja poradím. Viete. My sme sa už poučili. Ja som sa veľakrát poučila. Keď som niečo pokazila. Ale som si to proste nikdy neuvedala, že v tom súde sú aj vlastne hudby, ktoré sa musia platiť. Proste ja som o tom nevedela. Nedela proste. Hej. Ja som o tom v živote nepočula. Že v Capsude sú aj hudby, za ktoré sa musí platiť. Kto by sa takto povídal? No ja všetko robím v Capsude.
dostatek hudby, nie? Takže, ktorú vybereme? O, tak tam dáme toto. Dobre, dobre. Tu pridám niekde zase hudbu. Ľudia. Hej, to také ľahké. Niektorí ľudia si myslia, že hej, dobre, za 5 minút to mám zostriehané, super, výborne, vydám to videjko a mám na celý deň pokoj, môžem robiť ďalších 5000 videí. Nie je to tak. Ja sa na každé videjko dávam záležať. A to vám už končí to vrchné. Takže to budeme čítať nové. Plus. Super. Tam končí zase to dole. Si kokos, ja som už... Mne už nejde víc. To sme si dali zabrať. Ty kokos. Ja to robím cez posediačky vlastne, hej? A ja už koľko sa s tým zabávam. Záme iba už ten, hej, ten zvuk. Hej, niekde tu už ho ešte dáme, tak. Vlastne tu, teraz ideme prerazovať, bo... Sa to také zdôžil, bo ja to myslím ešte nejaké cedulky, tak to krokodíky. Tu ešte musíme sa pozrieť, ešte sa dáme hudbu. Dobre, takže dali sme sem textík. Tu sa vlastne text skončí. Dobre. A tu dáme teraz zase plus text. To mám idber, nie odber. Je to vôbec veľká práca. Ľudia. My sme to po 20 minútach urobili, ja proste neverím. Myslím si, že to budeme robiť tak pol hodinu, takže super, dokončili po 20 minútach. To som veľmi rada. Ešte teraz zistím, že som to veľa objavil nejakú pesničku, tak to sa platí, tak sa už neviem čo. Dúfam, že nie. Dúfam. Yes. Takže už to ideme na YouTube. Bože, ja som taká ľudia, že nám to vyšlo na druhý krát, no som myslela, že to budeme robiť aj na 3., 5., 6., 7., 8. aj 10. krát.
Fú. Takže som si potom čítala vlastne aj knižku. Takže super, ja to už vlastne vydám na YouTube a bye!